Saxofónia, vítajte pri ďalšom spolkovom náraze na sdla.sfgame.sk. Máme tu ďalšie podzemka, myslím, že 8. Ospravedlňujem sa, 8. podzemie. A ideme si ho užiť. Takže spolok. Thank you.
ja som sa úplne mega bál, keď som videl, že už nás zostáva iba pár a on má toľko života. Nakoniec sme to dali, budem mať nového hráča cez 130 nejaký level a snad dáme aj to 9. Takže určite sa stretneme pri ďalšom podzemku a dúfajme, že ho dáme. Dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a napíšte, čo by som mal zlepšiť, alebo napíšte, prečo dávate ten dislike. A ak si nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, spolkových nájazdov, Dishonored a možno aj Thiefa, čo ešte si nesom istý, ale dve hry rovnakého typu asi točiť nebudem, ale uvidíme. Tak, odber, ďakujem za zhrnutie a